Mám tu spustenú hru The Finals. Čo vidíš na tomto obrázku? Na tomto obrázku vidíš, že jedna položka na ľavej strane bola zadarmo. Tak tu som si aktivoval, však bola zadarmo, tak bola zadarmo. A na druhej strane, v druhej časti kocky, vidíš tu, že mám aj tieto hodinky. A vieš, ako sa toto stalo? Tieto hodinky stáli 800. A ešte prečo ich mám? Lebo ja keď som si chcel spustiť hru, miesto toho spustenia, lebo som tak naklikal, väčšinou to robím, že mám to pripravené na play, tak naklikám, že tututut, aby som preskočil tú animáciu. Tak miesto toho klikania, lebo ja som si myslel, že to je označené, miesto toho klikania, bum, kúpil som si hodinky za 800. Vieš, akú radosť som mal? Chcel som si nechať peniaze, tie peniaze, ktoré som zarobil v rámci Battle Passu, na ďalší pas, ako to Battle Pass, dvojku. Nie, kúpil som si hodinky, ktoré nič nerobia. Aspoň keby som si kúpil niečo iné. Napríklad tento set zbraní, dajme tomu. Ešte by som povedal srad na to, ale toto, čo nič nerobí, ani to není pekné. Vrčieš, ja som... Tak som bol blízko cieľa, aby som urobil ten cieľ, ktorý som chcel, že tú druhú časť získať a teda urobiť celý Battle Pass, čo aj teraz urobím. A ja som si kúpil hodinky. Lebo tak úžasné, furt tá reklama tam, naľavo, furt keď prídeš, to je prvé, že ti dá trbu reklamu. Vieš, akú, ja som strašne zúril. Ja som si myslel, že túto to mám dole označené, toto. Miesto toho to bolo túto hore. Tam. A ja som urobil toto, všima na toto. Rozumieš? Takto rýchlo ťuknúť. Som ťukol a to sa stalo, lebo keď takto rýchlo ťukneš, tak stane sa to, že... Pozri na to. Toto sa stane a keď to druhé ťuknutie už mi uznalo a bolo, že kúpené. No, strašne som nasrdý na toto. Ešte ten set kostýmu by som povedal, by bolo lepšie, ale táto mačka. Tak čo? Tak potom mi z 1650, ktoré som zarobil kompletne v rámci Battle Passu, to sa dalo tam zarobiť. Tu je vlastne výkon Battle Passu. Tu sú denné úlohy. Tu máš vlastne túto, stále som dostával po 75 týchto multicointov, alebo čo to je? Tak som išiel, dostával som peniaze, nič som nekúpil, samozrejme, na čo? A tu mi už chýba poslednú časť spraviť, to je pekných 7000, teda menej, 6048, že? Dobre, rátam. Nie. 58. 6058, teraz už dobre rátam. A je to 9000. A mám toto, čo som chcel, teda kompletný Battle Pass. Mimochodom, ja som si to nevšimol, ale na ľavej strane celkom hore je napísané to logo, ten Finals. Celkom hore to biele. Tam je napísané ostáva do ďalšej sezóny 78 dní. Takže hore to je napísané, ja som sa tam nikdy nepozeral, ja som to nikdy nevnímal, takže toľko o tom. Tu sú denné misie, ospuze, to je za 4000, stačí ísť na jeden level, kde to sponzoruje ten nápoj, tento malý, táto figurka tohto vajca, že to je sponzoring akože toho levelu, že tam bude to logo, ostatné sú také klasiky, spôsob damage, odhraj, vyhraj, ukradím, blá, takže nepodstatné. Potom, keď som stratil peniaze, tak hovorím, ja usrad na to, tak si kúpim niečo na postavu, že? Tak som si zobral na túto postavu, túto zbraň, to je táto blokovnica, lebo celkovo, 800 stála ináč, celkovo zo všetkého teda, nedá sa to priblížiť, škoda. Zo všetkého, asi najlepšie toto vypadá, zo všetkého, tak určite lepšie to vypadá ako toto. Alebo nejaké ostatné také diamantky. Takisto táto zbraň má špeciálne nabíjanie. Môžem sa spýtať jednu vec, akým právom mi tam dali toto tam, keď som chcel mať toto tam, takto. Takže máš toto špeciálne nabíjanie, alebo tie špeciálne úkony. Tu máš to nabíjanie, vidíš? Takéto špeciálne nabíjanie, potom obyčajné nabíjanie, potom ešte to... Pozeranie sa teda. Takže takto sme na tom. Toto je jedna zbraň a to bola druhá zbraň, ktorú som si kúpil.
A toto tiež bolo 800, tento pekný revolver, alebo tento Colt. Colt som si zobral, takisto. A toto ja vidím ako v rámci nákupu možného. Všetko ako najlepšie, teda čo sa dalo kúpiť. Hore mám 1725, nemal by som mať toľko, ale zobral som si za 25, toto som si zobral, týchto 2000, a mimochodom, to je irónia, že kde mám tých 20, to je dobrá otázka, týchto 2400 buketov som si zobral, ale napríklad ja som na, nenátal, kde mám tých 20, bazmeň, nemal som dostať ešte 25% k tomu, ja som to teda nepostrihol, to je dobrá otázka, musím sa spätne pozrieť. No, písal som na podporu, je tam možnosť, že keď špatne kúpiš niečo, je tam možnosť nejako odstúpiť od toho, ale či mi odpovedia, neviem. Ak odpovedia, dostanem naspäť peniaze, a keď neodpovedia, tak nech sa tam udusia s tými peniazmi. A na ďalšiu sezónu tam aspoň ostatnú peniaze. Dobre, toto je takto, čo som chcel si povedať. Hovorím, iné postavy, čo sú tu, ani jedna postava teoreticky nemá nič zaujímavé. Napríklad táto postava, ktorá je heavy, že prečo tu nemá jeden gulomet, ktorý by bol napríklad nejaký taký, neviem, ako MGčko alebo niečo, vieš, že niečo také korektné, také drevené, alebo neviem, ako, tuto teoreticky z tohto ani jedno, nie je také zaujímavé. To sú obyčajné skiny. Fakt, tá brokovnica a pištol to vytrža z radu. Tuto ostatné prvky, ktoré sú tu, mohli sem dať nejaký starý plameňomet, ktorý by si mal na chrbte. Není, absolútne. Čakal by som nejaký Rambo styl. Alebo čo? Nič. MGčko. Toto je možno také Rambo zbraň, ale nič tu nemáš také zaujímavé. Možno tieto žlté vypadajú asi najlepšie, to sú zadarmo. Tak toto napríklad by som si nevedel predstaviť, že by som zobral, že to je hnusné ako voke na okena. Takže z môjho pohľadu tieto postavy nemajú nič zaujímavé. Čakal by som aj MP5-ku lepšiu, alebo keď už úzinu, tak úplne zmenenú úzinu. Niečo iné, proste. A vidíš, tu sa dizajn nemení. Toto som dostal v rámci Battle Passu. Ani devina sa tu nemení, lebo táto Glock Beretta. Meč, čakal by som nejaký samurajský. Možno ešte toto zlaté vypadá ako tak celkom dobre. Ale tu za prachy nič iné není zaujímavé teda. Barz ako sa na to pozerám, tu nič není, čo by mali tieto postavy. Tu by som napríklad čakal, keď je ostreľovačka. Možno toto ako tak ešte vypadá, tak fuj. Korektne, že sa to dá, ale drevenú polovnícku by som zobral skôršie. Ale ti hovorím, že tuto karabína takisto nemá žiaden dizajn. O týchto kudlách nebudem rozprávať to na čo. Kunaj, nič, hovorím. Takže ja som ináč pôvodne tak chcel nakúpiť tieto dve zbranie, ktoré tu mám. Pri týchto postavách toto. A toto, tak som chcel nakúpiť, a ešte ku kalašníku chcem niečo povedať. Toto je celkom korektne, nie, toto vypadá korektne, toto vypadá celkom korektne, irónia, že toto je 150 a tento humus, ktorý nedáva zmysel, 1150, takže toľko to má. Toto celkom dobre vypadá, taký Carter štýl. Prečo je toto tam, keď som si dal napríklad... Počkajte, je ten obrázok, toto tam nemalo byť, ale toto tam mohlo byť. Dobre. Toto takisto, to je tá, nie je uspávačka, ale to je ten označovač granáty O106. Dobre, to je celé. Poďme spustiť ruhu a ideme dokončiť Battle Pass, ktorý je vlastne ten môj cieľ, ktorý som si stanovil. Ja som sa triasol, že to nestihnem, za týždeň to končí. 78 dní ešte chýba. Jo? Toľko o tom. Takže rovno sa spustím do tohto. Do hry sa spustím a idem na to teda zahrať týchto pár hier. Aby sa nepovedalo. Tu samozrejme mám tie challenge. Či mi vrátia tie peniaze, to ti neviem povedať basky, ale dobre by bolo, keby vrátili. Bolo by to také korektné o nich. Bolo by to korektné od nich, ale môžem asi snívať, jak sa hovorí. Že? Môže byť ináč. Takže challengeovky, ukradni. Tu mám nejaké poškodenie ohňom. Mám odohrať 3 zápasy. Najdôležitejšie je to 4000 XP. To je to Zahraj si, kde sponzoruje. Sponzoruje ten. No, ten. To vajce.
to vajce, keď to sponzoruje, ten level daný, to je nápoj mimochodom, ten opuzené, ne? Tak vlastně tedy to získaš. Čo se týká... Počkaj, zabudol som. Čo se týká brokovnice, dobré to je, ako možno, ja neviem, mám taký pocit, že možno inak strieľa, ale to je len pocit možno z toho, z tej strelby. Samozrejme, zase stále to tu funguje tak, ako chceš, že raz ti to ide, raz ti to nejde. Už som mal také hry, kde doslova 17-18 kg bez problémov išlo. Mám taký pocit, ako keby to bolo kedysi Gears of War, že host má výhodu. Takže neviem, či toto hostovanie sa potom neprenáša na daného človeka. Alebo teda, neviem, ako kde to je. Cheatery, tak samozrejme problémy, nejaké bugy, všetko tu je na dennom poriadku, neboj sa. Zaujímavé, že toto funguje tak perfektne, precízne, a ešte aj do diálky, tak teraz akurát nie, keď ja chcem ukázať, že. Ale potom na človeka to je tak o 106. Čo sa týka, niekedy vyhrám 30 hier za sebou. Niekedy vyhrám 30 hier za sebou a niekedy 50 prehrám. Lebo ja hrám náhodné. To je sakra rozdiel. Sakra rozdiel hrať náhodný. Náhodne. A keď bola kto hrá s týmom. Čo sa mi stalo? To boli tam takí Česi. Veľmi som sa na to nasral. Ja mám zakázaný crossplay. A predstav si, napojilo ma to... Toto zbožňujem. Robí určite denný challenge. Tento Decup. Decup robí denný challenge, tak čo som si všimol, tak bol tam z počítače napojený. Keďže tam boli nejaký Peter alebo niečo. Mali tam CZV. Tak predpokladám, že oni sa napojili spolu. Ale akým právom sa napojil na mňa, keď ja mám crossplay zakázaný. To znamená, keď tam je jeden už z počítača, už by ma to nemohlo na to napájať. A stále som pri tom, že čítal som článok, že 10 000 hráčov si zahralo túto hru. To je síce pekné, ale ja sa pýtam, koľko toto potom skutočne hrá, lebo stále natriafam na tých istých. Proste pár hier odohráš a furt tých istých. Furt tí istí sú tu. No ako neskutočne. Mdr! Madár a ás. Furt tí istí patkáni sú tu, mimochodom. Dobrali sme prádlo, idem podporiť tým, počkaj, musím dať život. Top secret. Môžem prenášať židle, keby som chcel, možno pracujem v IKEA, alebo čo. Pozri sa. Kytičky, škoda, že kompiútre nejdu. Pozri na to, ide do piče. Nejde kompiútre, to je nejaký pancierový vozmer. No a zhňár vlák. Drž to, pokropo. Vidíš, podporujem. A zaňát, volagát. A na, loufas. Aj. Toto je najhoršie, samozrejme, keď je taký neviditeľný, nevie sa potom tak sústrediť. Niekedy, to je zaujímavé, že niekedy čáve sa vidí, že je neviditeľný, inokedy je tak neviditeľný, že ho nevidíš. A stále sú tu tie oneskoré náboje, už... Tak jedno okate ma to zabilo, že som bol tak za rohom, že hoci kto by chcel obraňovať to, že prečo, ako, nedá sa to. Geometricky by sa to už nedalo, lebo ty si bol voľakde v Rídi, v Bangladeži a čavo len ešte z tohto. Z tureckého kamionu len pozerá, či stiera, čo mu stierajú. Takže toľko o tom. Kam utekáš, basame. To mi pomôže. Hovno, umreť, ano. Basta mi! On má dvojhlavnú, to je ešte silnejšie, boj sa. No a ešte, čo som si všimol, to ma totálne dožralo. Takže ja vstúpim ako 250-ka s čistým plným životom na mínu, vybuchnem, otrhne mi to nohy. Čávo, čo má 150, prebehne, ešte 50% mu po výbuchu zostane. To ma tak potešilo. Toto isté robievam aj ja. S radosťou sadzujem všetko dole. Tým pádom som veľakrát zabezpečil to, že keď je finál kill, teda nie finál kill, ale keď je už dané... Ako sa to volá, prosím ťa. Ja takto otváram dvere. Že schody mi hodia dole možno. Čo ti myš po mne? Pozri na to, na čo som prišiel. Takto si vieš pozerať zbraň.
Dvakrát čipnul dopredu, ale vieš ísť ináč, protože keby som mal ten pro ovládač, tak by som vedel takto ísť. A každú, veľmi sa mi páči revolver, keď mám, keď to robí, lebo tam revolverom otvorí zásobník, tak pekne potočí s rukami. Cowboy, porádny cowboy. Toto je tak nepraktické, lebo šipko dopredu mám toto potom, vieš. Čo sa tu deje, keci, hulibrci? Aňa, pičaja, tu máš mínu. Aňa, pičaja. Zase tedy to, montujem. Ty tu, ty si tu? Nebuď tu. Nemám rád také patká neviditeľné. Čau, ty si ho zobral, ošetriť. Vesky, tuto, vidíš tento, tento efekt. Pristám, jako, však to sám vidíš, geci, že to tak vypadá, fasa, tak to vypadá, ako keby tam bol nejaký cucák bol. Dobre, poďme torpedovať. Kde to je torpedové války? Požijem toto. Tak to odpálime. Že to, kvôli tomu sa to nedostalo nikam. Toto mi vadí. Nemáš nabité, tak to nemieš zodvihnúť, musíš to dvakrát robiť. To je samozrejme chyba z bety. Už počujem niekoho. Hop. Mine, mine! Mám taký silný pocit, že tu nejaký fastopo dopadne dole. Pak. Takže takto sme na tom, že toto je moja taká posledná hra, lebo už vlastne môj cieľ je úplne uriti. Takže investoval som to v ďalšie korunky, ak sa hovorí. Drago 55, to prechcal torpédom. Čo sa týka ťažkosť torpéda, keď tam dáš bomby, tak automaticky to je ťažšie a pomalšie ide torpédo. Ale keď to voľa, kto sa priblíži k tej bombe, tak ti to otrhne pazúre. Samozrejme, jemu to skoro nič neurobí, lebo ja mám také výhradne, také bomby, ktoré fungujú ako hovno. A mimochodom toto zbožím robiť, všimaj na to. Explosion in my place. Čiže to jedna urobí? Ne, ešte jedna by to chcela. Puk, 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 puk. Dobre. Up. Drž, drž, jak to, jaké zvuky to má. Drž, drž, drž. Ten ježáb šel do hajzlu, šéf. Jo, telekom. Hovno. Zbožujem po schodoch chodiť, to ti ukážem, ako to robím ja. Som si všimol, že jednu otáčku viem urobiť rýchlo. Všimaj na to. Vup. Vup. No mne je tou opačnou, ľavou otočkou ti to urobím rýchlejšie ako takto. Basta mi, ešte to aj dobre vypadá. Neviem, tak som si zvykol na to, že vup. Víš, takouto otočkou vup. Vup. No ešte sa tam zadusím, veci. Takže túto zbraň teraz používam, snažím sa s tou naučiť strieľať. Obidve zbraň sú dobré, tie klasické. To mohlo byť z dreva, to je veľká škoda, že to drevené není. Tam máš, žer. Nevieš, že sa skrýva nejaký patkáň. Počul si o patkáňoch, ktoré som spomínal. Rybička sa mi chytila do siete. Auč. No platí sa, hovoríš. Vup! Mimochodom, to je o poschodie vyššie. No tak potom nič. Thoroughly Thunder House. Isto, že to o poschodie vyššie. Isto. Pozri sa, o to sa postaráme. Ja ako medic nemám. To je dobré, kurva, to je zážitok, keci. Všimaj na to, videl si klimatizácia vo vzduchu, že to tam drží. Ja ako medic nemám iné možnosti rozdrvávať stenu, takže výhradne s touto bombou si to robím ako C4. Takisto keď kempuješ, kryješ, hoci čo. 8 kg, kde som to nabral, bas samek. Ináč, veľakrát som si všimol, že aj keď máš 2 kg, môžeš mať 4000 bodov ako damage. Záleží, akú zbraň používaš. Ember, čo si ho zapálil. Schmidt! Schmidt! Ty š... Pozri, on ma chce zabiť, tento Schmidt. Áno, sú ináč takí ľudia, ktoré sa zabijajú, lebo sa mi nepáči, že nejdeš dopredu. Sú mi nasratí. Všimol som si ináč. Strelajú do teba tento Schmidt. Štepan, to je asi Štepanov brat. Tento Schmidťák, idem za Schmidtom. Pozri sa, aké kruhy robíme. Zoberieme torpédo. To nie je torpédo. Proste teda to zbraň sa mi celkom páči. Čo nechápem jednu vec? A vystrelím? A nabijem? Prečo tam dá... Aha.
Všiml si si, on vlastně jeden náboj, ten dobrý, vyťahne von, dá ho naspäť a dá nový náboj. Tak to působí, jako keby dva náboje vymenil, ale nie. Takže dvakrát čípku dopredu, je toto. Je to gesta. Ale revolvery, počkej, po smrti vymením si za revolver, ten se mi páči, ten Colt. Colt. A toto otvorí, bazne. Pozri. Toto urobím, aha, tak to, já jsem kontroler mín. No je to dobrý, len někdy ten obrázok na levé straně mimochodem bliká. A kurva. Zase to bol Schmidt! Vásky to... Asta kurva, ten močko sajbo pasel gaci. Ukrám pa... Nič. Ukrám parast. Tak, tak se hovorí. Toto do Schmidta. Ty ukrám parast. Je to pravda, lebo na Ukrajině pestují toto. Čo to je, seno? Čo je toto? Obilie, takže ukrám parastu. Židu! Chyť sa na rybu! Tak, nejdeš na rybu. Vysvetli, vysvetli tento kill, geci. Úplně jinde v piči bol. Nie, ten ma zabil, lebo kamera sleduje toho Chávesa. Zase to bolo také, že? Bolo, bolo ináč. Tu ináč, nie ani killka mi ukazujú tie geci. Ukáž mi replay. Match replay, oho. Takže môžem lietať po mape, spomaliť si to. To mi ukáž, lenže asi už tedy by to bolo o hubu. Tedy by si vedel krásne porovnať, lebo jeho oči by si videl. Len otázka, ako to potom zase... To je problém, že potom by si mal možno serverový replay, kde to je korektne. To je velký problém teda. Nechci jít zpět to, keci. Nikto nechce jít zpět to. Co se tu děje? Zase ma kropí tento žebrák. Mimochodem, to jsem si všiml velakrát. Já keď použijeme elektriku, Chávez tam letí doleva, doprava, basamek. Doleva, doprava. Lebo víš, myškou máš to velké DPIčko, takže tam není problém. Doleva, doprava, ale ja keď som na ovládači, tak ledva sa viem pohnúť vlastne s ovládačom, ako keby. Tiež nechápem potom, ako funguje ten taser. Raz tak. Vás nech mňa... Gaci, to je túroš, fasú, geci. Pozri sa, on ma chce zabiť, tak chceš ma zabiť? Tu zostane, pozri sa. Tam máš. Otázka, je mu to ako zaznamená? Do smrti, alebo ako mu to dá? Toto musím pozrieť potom, keď budeš teda zabíjať. Aňát, piča, já te fastopu! Tak raději, aby... A kurva, aňádo, te! Počkej, body si nabůstujem na něm. Já mu dám, geci. Rova outvaroš fas. Takže jsou taky to... Schmidt. Peter Schmidt. Zase ma chce zabíjať. Jo, chceš boostovat, čo? To by se ti páčilo, ty. Fastopu. Pacíš, vidíš, co robí ten geci? Možno ma pozná, myslíš? A proto je taky agresivní. To ještě odtedy nikto nezobral. MB, koľko ľudí tu hrá, že tu nikto nebere? To já mám zobrať. No jebem vás, idem na to. Pozrite, teraz zomrem. Pozrite na to, ale kto tu pripaluje vasavek? Žvaný mi určití. Jo. Tak potom zoberme toto. Cash out B. Ty, hraje tu niekto, Bazmek, lebo som iný teammate, to možno dvoch ľudí. A než veľakrát mám taký pocit, ako keby ten tretí tým tu ani nebol. Ale keď si ten Schmidt je kurva vyjebaná. Šíme na to. Hoď a kurva, bastáme mačka rúk jemek. Otvoraš geci. Počujem, že tam už má bombu. Ten faso pomá chce ujebať. Keby niekto sem išiel. Keby náhodou niekto sem behol. Hello, a palety, nemôžem zodvihnúť túto ruť. Ruť nie tyč, ale ruť, keby som vedel chytiť. Ruť. Škoda, že neviem chytiť tú ruť. Ty, Peter Schmidt. Ruť. Pozri na to. Zaujímavé, že jakú nadiaľku to vieš odebať. Všimaj na toto. Toto je istetný, keď si... Jakože nadiaľku takto to ide, keď si, holo? Skýba sa, čude? Peter Schmidt. Mám nápad. Nebolo, kdo sa chytil do mojej trapasce. Ne. Ty si kurva, on ma zapálil. Aho, niekto sa chytil do mojej druhej pastie. Mimochodom, toto ani není, že chytil do druhej pastie, to je skôršie.
O tom, že damage, teda asistencia. A pičávo. Ty jsi tu? A nějak ty drago 55. Chci tě zachránit, já ti dám. Kdyby náhodou někdo napadne nějaké blbosti. Pane. A happy holiday. Holiday Industries. Zase mám trpnuté ruky. Karpány, tunele v čudu. Zajímavé, že to je trapit. Pozí, pozí. To jsem už mrtvý. Čavo, to tomu uznám. No, výhradně jako velmi mála kilo, ale to tomu uznám. Toto vletěl sem nějako na koberci. Možná se urobil ze žencici. Zajímavé, že teraz vidíš toho vodového zvrda, ale mám video, že čavo byl při mně velakrát a neviděl jsem ho. Vůbec tam nemal to na sebe. Takže to má dosralo. Teda nahněvalo velo. Musím jít do options, písali trojku, to znamená musím jít do options a urobit raz, dva, tři. Tak, výborně. No. Schmidt, jeden skurvený. A už boostujeme body. Pozri na to. Triko, které stojí za velký loufas, ale získali jsme... No, ještě jsme daleko. Ale už se tu kumuluje tento... Ještě dvakrát zahrám, 500 a plus potom 2000, o 106. Můžem robit teraz například... Si zoberem... zoberem si teraz meč. Ale počkej, mečom by som musel jít jinou postavu. Dobre, tak potom... Keď aj z tohoto můžem zobrat ten štít. No vlastně so štítom, mečom, že to je melee weapon. Revolver som chcel ukázať, tak potom zoberem túto postavu, ukážem ešte revolver. Tie hodinky, keď vidím, určite vieš, ako som bol. Ako keby koniec sveta, teraz si predstav, že robíš toto, ale celé je od začiatku a už si takto blízko cieľa a nekúpiš náhodou hodinky, ktoré si ja nechcel kúpiť. Lebo ty, keď spustíš to posrané, ja neviem, ako to bolo, ja som to mal zapnuté tak, že som mal OBS-ko, tam malé okienko, ja som si myslel, že to je označené tak, ako to zostalo, mal som prestávku akurát tedy. Rýchlo som tu naťúkal a kúpil som si hodinky. Ja som totálne bol nasratý. Tu mám ten revolver, pozri na to. Všimáš, jak mu to prejde cez ruku. Jedine, čo sa tu nedotýká, to je zbraň o zbraň, ale väčšinou textúra cez ruku to prejde takto, vidíš tuto. Nezmestíme sa. Pozrieme to tu hra. Mdr, vidíš zase Mdr, ako sme sa zase napojili na seba. Vysvetlí, Mdr tu už bol. Pasanek. O tomto rozprávam, že ja toto nechápem, toto napájanie. Že 10 miliónov si tu zahralo. Jo, zahralo. Pozri na to. Túto animáciu mám na toto. Veľmi sa mi páči animácia. Čau, iný čau. Lenže to je problém, že táto animácia je šipko dopredu a tak toto nevieš fúr robiť. Keby som mal zadný cuplík na Pro kontrolery, tak si tu dám na šipku dopredu a dvakrát, teda šipku dopredu si dám dozadu. A modulujem a tak by som to urobil, že dvakrát zozadu to tam potlačím a môžem to mať takto pekne. Vieš, ako. No, pekná animácia, pozri. Ani čavo! Hovorím, z celkového, lebo toto som si fakt chcel kúpiť až ku koncu, keď urobím ten challenge. Ale celkového... Vlastne, čo to deje? A ňa. Toľko o tom. Toľko mojej kariére. Už idem. Počkaj, lebo tu nejak fasopo si myslíš, že bude robiť niečo. Ah, panika. Ináč veľakrát sa stane to, a vtedy vidím, že to laguje, že keď prehádzujem zbranie a chcem urobiť, hneď ti ukážem, počkaj, tu si dám teraz stečnú zbraň. Basky, nemám to nastavené, čo chceš stekať? Jaj, zabudol som si, no to je už teraz jedno. Ja som si myslel, že mám tu stečnú zbraň, nemám. Nevadí, tak pokračujem brokovnicou, čo som si všimol, že keď robím toto, aha. Toto dám niekomu, život, teda vlastne takto, hovno, defibrilátor, rýchlo život, tak ono mi to dá takto, vystrelím a potom dám život. Ako keby ten jeden klik nevedel zaznamenať, no a vtedy vidím, že to je tak, ako keby to je... Basanek.
Chytí se ty sapo. Sapo sa nechytil. Takže vtedy vidím, že to tak nekorektně chodí. Skúmal som, že čo urobiť proti týmto lagom. No, nie sám mám s týmto problém. Na PCčko aj ostatné platformy ako Xbox, aj PlayStation. Našiel som už veľa ľudí, ktorí sa na toto sťažuje. Na PCčku to je údajne už aj nehrateľné, tam to majú ešte horšie kvôli tým vysokým DPIčkám. Veľakrát napríklad to sa mi stalo, že odišiel mi z týmu niekto a nezmizlo jeho meno, to znamená nikto nemohol nahradiť jeho meno. Celý tým sme boli dvaja. O to horšie, keď som bol sám celý čas. Lebo nikto sa nenapojil, chápeš? Takže to bolo úžasné teda. Si mám samopal. Väčšinou dvaja chodia po sebe, takže tu máš jedno. Taký TIL! TIL ma zabil, nejaký TIL, doktor TIL. Vieš, tu je také, že keď sa pozrieš štatistiky, veľakrát sa stáva to, že viac máš smrti ako života. Preto toto nie je ako Call of Duty. Že odohráš zápas, máš dajme tomu 20 kg, 8 smrti, 4 smrti, 6 smrti. Nie. Tuto väčšinou, toto je úplne iná hra, preto tam vlastne tam najpodstatnejšie sú asi tie damage, lebo to je taká hodnota toho, že ako podporuje svoj tým. Tu ešte nejaká pasopo je. Vidíš? A teraz to bolo to! Teraz som si išiel vymeniť. Ja som už potlačil to R1 a čo urobilo? Vystrelilo. Na dvakrát to robí. Teraz som ti to ukázal, ako to pekne nefunguje. Ja ako medic by som mal podporovať výhradne tým tak, že sledujem svoj tým a stále posúvam dopredu tým. Ja sa musím kryť a väčšinou podporiť. Podporiť tým takto, vtedy keď už nestíhajú. Potom veľakrát som sa stretol so snajperom, ktorý cez svoju mapu, vlastne cez jeden roh mapy na druhú strelil, čo bolo už veľmi podozrivé, lebo sám som testoval, ako funguje snajperka. Čavo mal 28 kg, 4 smrte. Tu cheatery trošku inak fungujú. Tu som si všimol, že cheatery fungujú tak, že oni umrú. S takým cheaterom som sa ešte nestretol, ktorý by bol o kate, že 0 má, 0-0. Nie. Má veľa kilov a záhne strašne rýchlo mu to rastie. Ano. A teraz, keď som si chcel dať brokovnicu, čo mi to dalo na prvý klik? Hente lofas. No. Jako keby to fungovalo záhne vtedy, keď sú na kope. Keď sú na kope, spojia sa im životy, nevieš im ublížiš, to kombo sa preruší, zaseknú sa ti zbrane. Toto isté som videl pri Battlefieldoch, toto vidno, že to je od Battlefieldiakov. Tieto isté sieťové chyby, čo sú tu, boli tam. Alebo čo boli tam, sú tu. Kto ako chce teda? Čo zase? To je fasopo zase tu krpí. Takže napríklad, snajpera som testoval a na diálku už máš problém vidieť snajpera. Máš problém vidieť snajpera. Teda zo snajperkou vidieť, pardon. Zo snajperkou tam už je problém vidieť. Takže tam to bol cheater, lebo fakt strašne len padali mená. Tung, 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 tung. A darmo má smrte. Darmo smrte. Hovorím, tu trošku ten cheating funguje úplne inak. Že tu nie je nesmrteľný. Je, len podozrivo mu idú strašne kily hore. Pozri, ja už mám život v piči. Poď. Poď. Takže potom musím sa natiahnuť zbraň, lebo keby som potreboval súrne. Čo sa tu deje? Lásky, a teraz sa to preruší. Tam niekto sa chytil na bombu. Je to jedno. No.
Hňad, pičája, pozor. Hát, je tu už trošku tých veľa figúrok. Je. Samina, som dojebal s tým, že mohol som to zobrať ja. Už vtedy. Som radšej očivil. Ale ináč to je problém, že vlastne tuto hypoteticky... vieš, pri rýchlosti sa musíš rozhodovať. Čo je také dobré, to je také... Buď raz to, lebo najlepšie je, keď si pozrieš, že keď je tým vykapaný, tak 20 sekúnd sú mŕtvi. Pozri nás. Vykapaný, tak idú sekundu. Vieš, lebo sa to respawnuje spojí. Najlepšie, keď umreš postupne. To znamená, dvaja umreli a teba zabijú. Im 5 sekúnd chýbalo. 5 sekúnd chýbalo a zrazu už 20 sekúnd chýba. Mimochodom, všimne na toto. Toto strašne pomaly letí, keď sú tam bomby. Všimne na to. Lebo zvýši sa váha. Takže nejaká váhová kapacita tu funguje. Ale tak to je asi tak všetko. Čo sa mi páči na tomto, že máš jeden profil hypoteticky a keby som chcel už PlayStation vyhodiť z baráku a idem napríklad na Xbox, tak len si prepojím tento profil s tým Xboxom a zostanú mi všetky veci. To znamená, nemusíš dvakrát robiť ten istý nákup. Idem. A. Ja toto zbožňujem, mimochodom C4 to nevie rozjebať. Dáš sa, Piťu, nevie toľko robiť na rýchlo. Nesame sa reme turbo. Čo sa dá, to sa dá, Bazmek. Ja som medic, Bazmek, ja trošku dozadčie potrebujem chodiť. Niekedy sa náš tak krásne podarí medikovať, že urobíš aj 10 000 proste na tej podpore, čo tam máš, oživováky a tak, ale... Keď si pozrieš, že náš tie, hovorím tieto, napríklad tam je tam MDR, to je jasný cheater, to smrdí cheatizmus, mňa o 106. Veľa tých klávesárov, ktorých tu vidím, a niektorí sú tak zalagovaní, alebo neviem ináč, buď to hra nestíha, alebo server, keď sa oni otáčajú, tak sa im to trhá. Ja si myslím, že tá hra je 30 FPS a preto sa to trhá, teda ten server je 30 FPS a preto sa to trhá v replayi, alebo teda v tej ukážke po smrti mojej, čo ja vidím spoluhráča. Pozri, teraz sa zaseknem o kvetu. Hop. Ja som tiež šokovaný, aj ty. Čo tu, plastové okna budú dávať, alebo čo? Chyť sa do tej pasce už. Pokapali mi kalegávia, musím ísť hore. Možno pokapem aj ja. Otvorené okno. Keď už si hore, už si piči. Jezus Kristus. No jo, gulomet ma teraz rozebie. Jo! A keď sme pri gulomete. Zaujímavé, že môj gulomet nezabije nikoho nikdy. Nikdy. Rozebu ho na dve rany. Ja do toho musím kropiť. C4, počúvaj. Išiel som na gulomet, dal som mu zozadu C4 na motor. Vybuchlo to. Jak mu to dalo, tak štvrť života dole. Už som veľa povedal. Môj gulomet, keď je statický, urobia puj puk. A už je rozjebaný. A koho zabil? Nikto, lebo chlapec sa ešte nestihol, ešte nie rozštartovať, že uí, uí. Takže takto. Vtedy, keď vyhrávame, vtedy ja hovorím, že vtedy servery fungujú tak, že nejako sme napojení ako keby na seba, že? Ale inokedy to je piča fiš. Básame, on je čávo vnútri, keď si kam mám ísť, ako tam mám ísť. Pozri už za mňou krok tá prasa. Pohoď. Ideš. Je hajzlik malý. Zase, videl si to? Ja som už potlačil to prepínanie a ono mi to vystrelí. A mňa toto tak irituje, lebo takto... Ale za ňáto. Pár sa, Piťu. Neviditeľnosť, ty smrd vyjebaný. Ty si z druhej strany prišiel. Urda fasopo, tak nezávidím týchto zmrdov jebaných. A ešte s tou devinou, keď ťa dajú dole, urobia 3 rany a si mŕtvy do piče z diálky. Ja keď s tým strelám, veľkého čáve sa 350-ku, lofas mu to nespraví, iba sme. Pozri si, čo chce byť. Zase, jak funguje krásne ten gulomet. Perce, druhý klik už nešiel. Darmo som urobil, druhý klik nejde, to je štandardne tu. Druhý klik pristrel, bez sa ti to zaskne. Tento druhý klikový, čo bol,
To som si všimol, Battlefield Bad Company. Vieš ten rozdiel medzi gulometmi a tým samopalom? To sa mi tak páči, ten damage. Rozdiel medzi tým a tým. To je tam nejaký podvodník skurvený. Tak by som... Škoda, že tu nie sú tie killkami, že teda si viem prepínať medzi nimi, lebo vtedy vlastne vidíš oni, ako hrajú, čo používajú. Lebo ja viem používať, teda prepnúť medzi svojimi svojim tímom. Ale iným nie, takže... Máme to trošku problematické. Poďme na to. Pozrieme na to. Hurá! Pozrieme, ale môj život, ale ináč... Ja toto neviem pochopiť. Nemám! Keci! Ani som... Strelil som keci, doufal som trafil! Vieš, ako ma toto irituje? Na strelbu máš vibrácie, kurva, na damage. Toto je najhoršie tuto. Nemáš žiadnu informáciu o tom, že si zasiahnutý. Tie bočné strany nie sú červené, nič. Kto má do piče času riešiť skurvený ukazovateľ na ľavej strane, keď na to čas pri takejto rýchlosti není. Tu haptika nefunguje absolútne žiadne, nijak. Bazmek, ja tu budem pozerať ľavú stranu a vyrátam si to, ne, do piči. Bo to som tu. Pozri, akého čuráka zase, pozri, toto. Jak sa tu napenilo, bazmek. Krix, krax. Už môže aj vrtulník pristať. Kach, idem robiť bazmek. Nájsť to tam. Nemám nabité. Tam ja chcem ísť. Pozri, aké... Jak to tak pekne natiahne. Toto slow motion je celkom dobrý aj na tie prsty. Tak vypadajú ako keby si mal UFO, UFO v dlane. UFO v dlane. Veľakrát sa to stalo, že keď som napenil na obrazovku, ako teda myslím, furt tie sudy všetky som zničil, tak oni, čo majú tú finálnu obrazovku, neboli viditeľní, lebo všetko bolo zasraté s tým bielým, bielou penou. Vidíš, teraz som dostal bonus. Bielou penou. Už sa to blíži. Pozri na to. On ma chce ako do friendlistu. Pozri, ja to potvrdím. Plno ľudí chce ako do friendlistu. A potom, aj keď ma pozvali, nevedeli sme sa na seba napojiť. To sa mi najviac páčilo. Čím na to. Tak som to prijal, teraz ma pozval, teraz uvidíme, či to bude fungovať. Teraz som to prijal, pozri na to. Je! Pasaráž! Prvý raz v živote, výborne! A on, dúfam, že si myslíš, že budeme komunikovať, to už nie. Lebo ja túto hatvatielke po anglicky nerozumiem. Keby bol taký... Vieš, že budeme rozprávať a opisovať, akože ako vypadá brambora. Možno by sme pochopili. Uncle Ben's, ja viem po anglicky, Uncle Ben's. To zase nie, vieš, ako... To by som sa možno aj dal teraz, Uncle Ben's. Dobre, taká China. Pozri, teraz sa už nenapojíme. Oh, to je moja prvá hra s nejakým cudzincom. O chvíľu sa odpojí, tak štandardne to robím. Veľakrát iná som si všimol, že ku koncu, keď sa prehráva, ľudia sa odpoja. Neviem, či nechcú mať v štatistikách, toto zaznamená, ne, lebo ja keď si dám moje štatistiky, tak tu sú. Tu sú. 2948 som zabil, 2948 som zabil, 3495 krát som umrel. 128 krát sme vyhrali. Úžasné. Na konci mám toľko to miliónov a pýtam sa, toto bronzové, to je čo? Kde v piči to mám získať? Ja si myslím, že to je v turnamentoch, ale ako fungujú tieto bronza, neviem aké veci, neviem akože odo mňa čo chcú. Akože to mám, môžem boostovať hocikde a potom v tých miliónoch, miliardách sa to urobí, lebo ako to, neviem, absolútne, to sa ma nepýta, lebo stále som na bronze. A máme tu prítulné stračitilku a nejakého zlatého. Pásky, zase som si nevymenil. No nič, tak ja si tam túto šermiara mám tu. No, fasa. Nemám fasa, mám šermiara. Tak, mám si šermiara. Tak, šermiara. Takže šermiara, 1500 treba. Čau, vypadá ako Undertaker na pravej strane. Kingfish. My sme kingfish. My sme len fyr tieto kráľovské ryby. Maximálne pomleté bazmek, nejaký šťuka bazmek, lebo čo som... Pozri na to. Už asi ti! Nedrav sa ty kurva. Toto čo robíš šipko dopredu? Šipko dopredu je toto.
Já na toto animáciu není. Nemám bazmek. Taký ďobák do oka. Teraz už nebudem podporovat. Neviditeľná. Môže byť neviditeľná aj takto, pozri. Čuby duby. A to je dočasné, takže to je hovno platné. Uvidíme, čo z toho vyšteftujeme. Tak vo vode bude ako sračku. Nepomáhám, i keď nie som medike. Ej, čo tu niečo letelo? Brazilský ďanta, jak sa hovorí. Naďon Danus. Vačau, poďme tam do piče náčko. Tam na rozebu ako syfilis. Prečo mám pocit, že mám vo vlasu niekoho? Nem Tom. Jo, Jeff. Back in business! Taký, taký čávo má za to iný komentátor. Po japonsky by to bolo ešte lepšie, by to prežívali. Vles tam, tady máš. Toto sa tu ruší, lôžka už nebudú. Mne sa páčilo, keď som rozpal celú mapu a lôžko vo vzduchu. Nejaké levidujú, zase nejaké UFO. Jezus Kristus. Pamätaj si. Jezus Kristus. Ide sem? Musíš sa, dám sem celú štôrku. Jezus, musím ísť na lôžko, hop. Tak. Taký... Čo je tady kosia? Poď si lahnúť ku mne. Basame, ani kokot nevinno. Umreme, umrel som. Peste, čo ma odjebalo geci, tento šalamanský lófas, ale ja keď položím delo geci, tak tam si sadnú do tureckého sedu, kumbaju spievajú pri ohníku a delo len čo je, a už vybuchlo. Lebo takto funguje delo pri mne. Ale ináč, tak ešte späť k tomu, čo by som mohol urobiť voči tomuto, aby to fungovalo. Tak počkáme, že to zafixujú. No, Battlefield nezafixovali do dneska a funguje to tak, ako je. Call of Duty Black Ops 4 nezafixovali do dneska a funguje to na 30 Hz serveroch. Úžasné, takže čakanie sa neoplatí, to ti hovorím. A našiel som taký, že Fastlager, a je to také zariadenie, špeciálny router, ktorý ti nejako špeciálne napojí servery, aby si mal... Čo robíš? Čo piče? Nechte natriem, keď si na obrazovku. Pozri sa, konkurencia. Čo je, Johnny Predator, bol si viditeľný? A kurva, vy ste tu... Zaňa, pičája. Neser ma. A pičáro. Urusím ťa, ty kurva, ty chor. Ty si tu! Ty si ešte tu? Si zavolám výťah, uvidíš. Aha! Nebolo... Tam je napísané Hatsikiu. Takže to je ako Kia. Jo, karate s autom. Kia. Ja poďakujem, ja nesom hovado. Urobím to, čo nikto nerobí. Počkaj, ako sa to robí? No to je dobrá otázka. Ja? A básame, kto nastriekaj tu. Je, prvý raz, pozri. Už som si myslel, že aj stena zmizne, básame. A feeling good. Ja tu kapiu kolegovia. Pô, to prvý raz zabijí. Odebu ma za 3, 2, 1. Aha, tu je napísané fas. Kia! To máš geci, ja ti dám kiu. Pozri na to, posledný dárček. Oni mi ho vrátili. Pčá, jaký... Pačá! Čak, vole, kto spadol dole, čavo, tak sa to odjebalo naspäť, ho, veš? Ináč s týmto mečom sa mi to tiež nepáči, napríklad kladivový mi vadí. Ten čavo má Wi-Fi kladivo. Počíš, to strašne mi akože vadí. Pozri, dofúknem ho. Vedel si tú rýchlosť, keci, ja sa neserem. Šláhačka. Potlačil som ináč trojuholník, ale nejako to nereagovalo. Stáva sa, vieš, je to taká odozva, je to beta. Mne sa najviac páčia tí ľudia, ktorí obhajujú toto, tieto korporácie, že ja neviem hrať. Pri mne to len nefunguje, mám pomalý internet, som ľavý, som krivý. Počuješ, to sú ten typ ľudí, ktorí, aj keď im horí dom, tak povie, že čo to kecáš, to som len radiátor dal na štvorku. Aha.
A preto už máš nohy v plameňoch, že? A prečo, preto ťa už toto, to pohrebárske auto bere, že si mŕtvy, spálený. Pozri, ja satelit chcem odebať, ukáž. Čo to je za meč, keď to ani satelit nevie dať dole? No ukáž mi toto. No počkaj, na to treba príslušnú bombu. Hop. Celá rodina tu bola Griswoldovcov, tuto za rohom. Ja tu plánujem akciu. To ešte mám len nátierkové, keď si tento. Nátierkový meš v sebe. Poletím si po mape. Toto robím vám, odletím od miesta činu. Vletím do baráku, kúkam sa, len problém, že cez okno ti preletím, ale cez takéto veci už nie. Keď si ty si mŕtvý duch a nevieš cez scénu prejsť, ty to musíš obísť. Pazmek, holo, pozri. Ja mu vypichnem oku, keď si pozri. Up! Už sa nemodlí, chlapec, čo? Vidíš, mal by som skúsiť takýto kill. Či mi to tak poradne pritiahne. Such a blast! Šitý TV, už idem. Niekomu zajebem asi možno. Such a blast. Tu si čupnem. Tu ho opravím a z boku mám z pravej strany ma zajebu. Ja som such a blast. Pane bože, co to tam deláte? Topinky ste len na pietku, ne? Je to dosť možné, to sú agresívne topinky toto. Nechcem niekomu zajebať. A ináč, všimol si si, tu je ďalší podvod toho, že nemusel som byť špicom pri ňom, jak som sa pritiahol už vtedy, keď si mal vystretú ruku, vtedy mu dal damage. To znamená, kurecky, to je divné nastavené, toto, tieto damage. Už len to je divné, že prečo tutoriál máš na 30 minút a je to online tutoriál? Nie, že online tutoriál, prečo tam je strelba, tréning, tá pasáž, 30 minútová obmedzená. Čo pumpuješ ty? To môžem len ja som pumpár. Ha, pozriem, kto tu je. Sergio, si tu? Oj, jo. Čo sa tady deje? Kde sú? Pane bože! Zabijem vlastných. Ja som dobrák. Ej, toto je náš? Kurestie. Aj, keď si toto tak zbožňujem, keď... Ja tam robím poriadne dobre držkové aktivity. Všimne na to, mám 4630, dobre? A koľko mi za túto hru uzná, tých 1500? Ja viem, že teraz Juske to chcem ukázať, možno to aj uzná, ale ver tomu, že furt, keď som urobil aj 6000 damage rukou, 6500 damage rukou, všimáš? 6500 damage rukou, tak vieš, čo mi to uznalo? 300, chod si zahrať ešte raz. Lebo ako keby ten server nevedel spracovať. Ja mám jednu takú teóriu, ako tuto fungujú strelné zbranie. Takže, predstav si, že na papieri to mám, ja by som to mal nakresliť teda, ale ja si to tak vysvetlím. Na papieri sú dve kolieska, jedno ľavé, pravé, a teraz to sú ako ľudia. Ja a nepriateľ. A teraz sa pozrieme na také šípky, také tečky. A tie tečky zvané, to sú náboje. Takže ja už vystrelím 3 dopredu. Tie už doleteli, ale tie sa ešte len chcú napojiť na server, čo sa nenapojia. Takže server ich ako keby nedetekoval. Lebo takto nejako funguje táto hra. A piča, ja si tu. A nejak piča, ja te močkoš, geci! Poj, geci, sakatóny! Dúfam, že ťa znásilňa na rýžovom politi, fas. Chalap. Vlastne, tá mína, si ako keby zastavila. Čiže, zastavila na rohu. Počkala, či tento fasparast, ako je bezpečí a potom bum. Vlastne, toto. Asbest. Ha, nehraje tu muzika, ha. No teď jo, ja mám len nožík. Poďme, zajme tento tangeci. To je ukrámparast. Ukrámparast, to som dávno nepoužíval. Ukrámparast. Áno, ako ukránsky sedlák, ne? Ukrámparast, lebo takto, neviem, ja som to snažil sa s iným použiť, ale to bangladéský parast, to sa nedá. Ukrámparast.
Nebe se je nekem udám, maga, eď ukrám parast. A zas. Co ti robí, pomožem. A ty mi pomůžeš do hrobu. Drakula geci, ináč tu je děra, všimám na to. Takže my jsme tam, nie. O, otvoriš geci, lebo si tam mám pomoc. To by sa nemohlo stať, keby tam bol sám. Tyto damage, to stojí za hovno, geci. Áno, máš to odkaz strieľa, ten ukazovateľ, to je v poriadku. Lenže keď strieľa, teba trafí, ani to nezaznamenáš, basamek, keď to nevidíš priamo. A to mi strašne vadí. Pozri na to, jak nás okradnú. Ja nemôžem vliezť do toho, musím okno nájsť. Ja som duch, ktorý nechodí cez steny. Čo je to, jaký duch si? Je falošný, nejaký ukrám parast. Dvojka, tak idem raz, dva, dobre. Keď tam píšu dvojku, tak takto, ale keď tam píšem jednotku, tak to môžeme pozerať. Ináč, ani jeden zápas som nepozeral, kto iný ako vyhral. Všetko som od začiatku, od bety, toto robím. Takže môžu aj handry fajčiť a toľko o tom. Tak. Čo je? Už toto, kto to spustil? Ja teda nie. Mám Odília. Získal som to. Hoď basaráč. Dobre, počúvaj. Stíham si to vymeniť? Asi nie, že? Takže dám si Odíliu a Odília je kde? Basenu, tu je Odília. Hej, karamba! Tak sorry. Tak, pozrieme tie sexy nohy. Vypadá to ako 10-krát prevlečené. Fú, je také teplé. Ja, že on to spúšťa, však on je akože host. Cheater pojebany, ty. RS! Púšťa! RS. No počkaj, RS Chatorna, to je ten odkvap, jo? A RS, ako RS, ale nie, to je RS, T. Ako púšťa. RS. Tak RS. Tak potom to je odkvap, musí to byť odkvap. Aha. Pozri, aký čau taký. Ne, toto tričko malý, pozri na tie špeky z boku. Ináč to tá, čau, nie, nie, špekaty, ale sú tam takí. No, áno, áno, no spredu tam to vidno. Lebo toto je, toto nie je základné triko. Ale sú tam také, také úzke nohavice, keci. Mne sa to páči, keď sa, to páči, keď sa chlapík ako prezleče cez, no na ženu, ne? Akože cez ten kostým ženy. No tam to strašne vidno, že to není nejakú porádku. No dyťo, počkaj, zoberiem toto a ideme. Ale tu je dvere, ja musím urobiť bum bum bum. Tu je, otvoril som vám. Otvoril som vám kasínu. Argon. Pozri, toto veľmi zle začína. Pup, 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 pup. No bože, tento Johnny kladivo. Číme na to, už sa servery o chvíľu rozpadnú. Pozri, pozri, jak to vyskočilo, videl si to? Už zase sa to zobrazilo, lebo už sa to začalo trvať. No diví sa, že barák sa naklonil, keci. Ti hovorím, že toto nestíha. Pozri na to. Celý hotel je v čudu. Ja som medic! Alebo len taký šimadik. Ja som medic. Pozri, jak kúzlim. Chcel som to potlačiť, mi sa to vystrelilo. Už o mňa chce kropiť, pozri. Dávam mu život. Aňa. To musí full profi geci Terminátor dávať dole. Aňa, ty... A vidíš, že teraz som sa vedel pekne otočiť, aj presto, že som mal zozadu elektriku. Inokedy nie. Tak potom, podľa čoho taser funguje v tejto hre? Podľa toho, ako sa mu zachce basot. A mne sa tak... Aha, jedna. Som sama jednička. Čiem, sama jednička, basaráš. Probolóny a karbóny. A sme doma. Kalmante. RS. Ja ti dám taký RS. Ale už získal som. Mám hotový Battle Pass. Juhu. Teraz čo budem robiť? Ja už neviem hrať. Ja ťa oživím. Pozri na to. Vop. Keby ho napadlo oživovať. Hehehe. Ja, ešte dvere. Aj dvere tak lagujú.
A nějak piče. Kdyby tě napadlo oživoť. Čo aj napadlo? Basky, toľko mým už nemám, bazmi. Mám nápad. Mám nápad. Kdyby vás napadlo oživoť, spálim vás do pekla. Trasoríčky. Keď máš samozrejme tým, tak to je jednoduchšie hráť, ale keď máš tým, tak to je samozrejme komplikovanie, že ja celý môj úspech som založil na tom, že celý Battle Pass som dosiahol čisto náhodnými ľuďmi. Nikdy som nehral s nikým kooperatívne, teraz výhradne s týmto mamlasom, takže aj to som porušil, čo som chcel. Vidíš ten druhý klik, keby som mu dal, už by zomrel, len väčšinou to nedám, lebo ten server funguje takto. Chápeš, ty hříčka. Videl som, kedy hrajú napríklad v týme, hlavne napríklad, keď tam sú veľa Čechov, že? Tak tedy vlastne jasne vidíš, že sú spolu, lebo sú spolu. A tam tá synchronizácia, že vidíš, že idú na kopu, idú po kope spolu, tak to je veľmi badateľná vec. Brr. Ja idem zahrániť Timmyho. Timmy! RS, už ti to púšťa, čo? Bože na to. A toto je čo? Ja, že toto je proti granátom. A piča, nemám nabité. Natahuj! Jaký puť. Je to... Let's do this! No ukáž mi, tak kam mám ísť baslamek? Už idem. Mám si zahrať automaty, dobre. Nefunguje. Nemám kojty. Ináč, keby som sa prvý raz chcel, keby som sa stretol ako s tvorcami tejto hry, kde si môžeš dávať otázky, keby som sa prvú spýtal a jedinú, koľko peňazí vypadáva po smrti človeku v tejto hre. Že akú má hodnotu v tejto hre život. Lebo furt nejaké mince vypadnú, ale koľko, nie je definované, lebo zráta to nestíháš a nevieš. Uvidím ich zo zadu, čo ty na to? Hop. Baský ha. Ja nej to rozjebať. Idem tam. Ale držku ti rozbijem. Vtedy, keď vidím, že tam seká Chávez, už idem. Už som tu, len som sa zasekol, má som problémy. Vidíš, zase miesto toho, aby som oživil. Bang. Back in action. Už sme tu, čo sa tu deje? Asta kurva. Ale, bás sa mi, čo je? Zabili zase Emilia. Emilio, keby ťa oživili, jo? Samek. Basná, te líbe, jakže to vybuchlo. Faso bol do toho strelil, že? Typy. Čo, follow me, geci, že som mŕtvý, ne? Vidíš, že som zombík. Otvoru te patkáň, geci. Bosky, ja už pením, ste to hry. Takže, na budúce v tejto hre sa stretnem sám so sebou. Keď túto hru začnú, teda vydajú ďalší Battle Pass. Čím ja na toto? Toto odbety nie je zafixované, tento kamen tu. Nie je jediný odbety. Odbety to nefixli. Ja som veľmi zvedavý, či sa mi vôbec podpora ozve, lebo napísal som, dokonca som poslal video, ako sa to stalo. Tak som kurecky zvedavý, musím ísť dole, počkaj. Bás sa mi, že to má dvojitý tento lofas. Už som tu. A on musí byť ešte vyššie, a pečávo. Nemal som šancu, to by som nedal. Tvári, tvár, to ne. Také by si čitoval, možno vtedy áno. Najlepší čitery sú tí, že bežia, takto beží čávo a strieľa mu zbraň, ale dáva dole ľudí. Už aj takých som videl, neboj sa. Takže sú. Na PCčku to je príšerné, toto PC a konzoly to nemali nikdy pustiť, lebo tam si spustíš program ojebávací, vieš ako? Ten anti-cheater, to je za hovno. To nikdy ani dokonale nebude, lebo to musíš vyškoliť, proste to, tú inteligenciu, aby to nejako detekovalo.
A to nikde ani fungovat dobře nebude. A nemám piča, já ty niky. Shocking height, budem mať ja po chvíľu. A tam ten prístroj. A jasné, že posledný nie, kurva, ty fastopo. To je furt, proste ako keby už mal zomreť, mne sa zasekne zbraň, už nedoklikáš. Inokedy revolverom takto strieľaš, keď idú dobré servery, tu. A potom, keď nejdu, tak robíš tuf, s takou prestávkou, basamek. Tá istá, táto zbraň. Vidíš, jak mu to strieľa basmek? Jak rýchlo. A moja... A tak totálne to cítiš, že proste tam není niečo v poriadku. Oneskorený. Darmo to kliknem. Ešte to ma napadlo, že... Sice internet som ja robil všetko možné. Ja viem, že čo som chcel dopovedať, paske nedopovedal som to. Fast Lux sa to volá. Fast Lux. Sa mi zdá, že tá služba. Existuje router, ktorý te napojí na servery. Tam to je zvlášť podporované proste hry. Nejdem tam, to nemá zmysel. To aj tak potom skapem, ale idem tam z druhej strany, tam potom skapem lepšie. Takže Fast Lux. A tam vlastne to napojí na servery. Napojíte to na servery danej hry a nejako ti to optimalizuje lepšie, že to je ako niečo ako VPN. Problém toho, že musí zaplatiť router, ktorý je krabička. Jo, na konzolu. A ty ešte mesačne musíš platiť službu. Takže ty musíš platiť internet. Internet, svoj internet a ešte VPN službu s krabičkou pre nájom, len preto, že ty dostaneš lepší server a budeš mať nižšiu odozvu. Poď basnáte, liba ešte čo nemám platiť, bazme k tomu. To je už moc. To, že platíš internet a neviem čo, a ešte zvlášť ešte nejakú prioritu serverov, aby si si lepšie zahral a tá odozva nebola taká vysoká, basnáte. Ide. Aj. Najlepšie sú tie granáty. Máš ho odistený, nehodil si ho, ale ty si vytiahol poistku. Zabijú ťa, nevybuchne, lebo si ho neodhodil, geci. Tak sa potom pýtam, kde je tá poistka. Pred smrťou som to vložil naspäť, ako smrť. Ember, po smrti to malo padnúť so mňa dole. A nerobí to, absolútne. To isté je RPGčko. Vystrelíš, jak len trošku vyšlo von, zabili ťa, neodletí. Battlefield je de facto toto isté. Preto som veľa tankov nevidel dojebať, lebo v Battlefielde sa rozhodli, že RPGčko dané môj život. Persa. Go fast. Ej si ty. Básme, kurva, tak nevidím takto basky. Pozrieš, čo mi pripadnú kundu. Dobre, odjebú ma tak, vedel som mŕtva. Som synák smrti. A pičábo. Ja chcem žiť, to nebudem. Ja ste to fast sa pogeci, otvoreš kurváňa a teda pyro šapkáč, koček. Pásky pro bolóny. Tak pozri sa, mám to 4000, dajme tomu, že oživujem aj strieľam, tak čo chceš. Ja s tým revolverom som ináč mohol ísť, že? Pásky! Fúr na to zabudnem. Takže, takto sme na tom, že našiel som službu, ktorá by mi de facto pomohla, lebo si ju chvália ľudia. Ale ja mám platiť ročne ďalších 100 dolárov za predplatné. Ešte kúpiť router. A keďže to je z Ameriky, tak samozrejme clo, DPH, kurva drahá pošta. A ešte predplatné ročne. A ešte k tomu si mám platiť vlastný internet. A ešte výhodu z multiplayeru. A ešte PlayStation Plus. No tak to teda ne, bazmek, to už je kde sme, geci. Aby si si normálne skutočne mohol... Reálne zahrať. A bolo, aby to bolo férové. Pozri, vidíš, teraz mám jednotku. Teda tam bolo napísané vyhrané, sme, môžem to pozrieť. Vidíš to? Takže reálne dobre zahrať, tak nakoniec vieš, ako to funguje. Zaplať viac. No samozrejme, budem si platiť výhody, geci. Berme, what the good, what the kiško, čo. No, dostávam bonusy, výborné. Ja, že to bol ten sponzorovaný. Vidíš, takto? Dostanem nové kaťata. Dobre, čo sa týka... Neviem pochopiť jednu vec. Idem hore. Vidíš, tuto tieto budkety? To ma sem hodí, aby som si tu kúpil nejaké cumu. Prečo to neurobili tak, že 3000 budketov vymeníš za, neviem, 20 kreditu? Alebo 10. Lebo takto to už nemá zmysel, chápeš?
alebo 25 kreditů, já si myslím, že to by bylo korektné. 25 kreditů, tých 3000 vymeníš, alebo dajme tomu 30 kreditů, teda 30 tisíc tieto virtuálneho cashu za 30 tam toho, aby si to takto boostoval. Lebo takto je to zaseknuté a nemáš to ako použiť. Nevieš za to nič kúpiť. To nerozumiem, lebo ja som si kúpil všetko. De facto všetko, čo sa tu otvára, to sú už prachy. Takže to okolo tom. Ja ešte chcel som si na jednu postavu nastaviť jednu animáciu a tu už nestíhame. Tam sú nejaké pierkové veci. Vlastne nie, to ona má iné, nie, ona má tie ohňové veci. S pierkami je niečo iné. Som tá včierna dova. Takže mám, Battle Pass mám získaný, teraz 2 mesiace môžem, viac ako 2 mesiace, môžem čakať na nový Battle Pass. Jo? Peniaze na to mám. Jediné, tak by som povedal, jediná dobrá vec, čo je tu, je to, že za multiplayer sa tu neplatí, je to zadarmo. A môžem, keď chcem prejsť na inú platformu, tak sa len prihlásim na môj profil, ktorý je tejto firmy, ako ten Finals profil. Takže všetko sa mi preniesie na danú platformu. A to sa mi páči. Takže tak toto je. Ale čo ma dozralo, to riešenie s tým, že ako mať fairový zápas. Ako? No tak zaplať si router špeciálny, ten fastlager, a potom zaplať si službu. No to sa ráš, to samozrejme, keď si zaplať si PlayStation Plus, potom plať ešte svoj internet, no, bazmek. Ešte čo? Ešte rovno dajte daň z prenesených dát a už bude hotovo. Už bude hotovo. Juhu. Čo sa tu deje? Bože, vidíš, toto je problém to. Mám 83% života. Teraz som prišiel o svoj život. Ale ja som nepostrehol Grand Theft Auto. Grand Theft Auto 44. Ečem, dobre, tak to už aj nevydajú. Hele, Grand Theft, jakí ľudia sú tu? Cap Cycling, Bizarre, Ninja, Magic Ozones, Grand Theft Auto, X-Storm, Imelena, ďalším. Basaráž, nie, Lamberg, vám na chude. To tu dupe ako hroch, ty ideš sem. Dropped, už je zase load gravity, není. Pozri na to. Už idem. A skočte rozjebu, bazmek. Pese, som očakával trošku úroveň. Určite nemá nabitý chlapec. Baske, ako svinie sa tu kropia. Asi zišli sa tam, baske, ako muchy na hovno. To nejde mne, neboj sa, to bolo to jeho. On rozdrbal ten plyn. Plyn. Takže túto hru ja odinštalujem a tejto sa zase nebudem venovať, neviem teda, že... Lebo tu ja, už, tak už nám cieľene blúdiš, že čo tu môžeš mať. Cieľene tu budem blúdiť, že teda čo si otvorím. No tak jedine, čo by som tu mohol boostovať, to sú tie 30 tisícové oblečenia. De facto, čo sú ako zadarmo. A tak to sú nejaké second-handiacké handry. Ináč tu nie sú pekné veci, tak ti poviem, čo tu má hodnotu. Ja tie hodinky totálne nasrali. Hoci čo iné by som strpel, ešte aj ten vianočný set o 200 viac, že to by bolo. No ale toto, geci. Tak, to je už dosť. Vletím tam a ja im to vysvetlím, že to nesmú. Nesmiete to robiť, pustíte to. Kde píci ste? Geci, už sa to nejako komoluje. Stačí robiť asi jedna bomba, že? Není to bomba moja? Je. Stačil iba. Je, posíľa, geci! Jak tam stále ni sa nepohol ten Grand Theft Auto skurvené, čo? Už nemalo zmysel ináč sa pohnúť. Nikam by si neutiekol. Veľakrát, keď už stretnem to, že vidím, že nie cesty kam. Ja sa zastavím, už ani nestrieľam. Nemá zmysel. A uvidíš, že si mŕtvy. Takže... A on im, je rozdiel hrať sám, vyfasuješ tým, aký, my sme taký tým, že buď hrajú oni dvaja spolu, alebo každý hrá sám a potom to je také, že keď ja som medic, tak musím ich sledovať, jo. Ja som preto rád medic, lebo zozadu ich viem takto podporovať týmto, viem ich oživiť rýchlo a potom keď mám dobrý tým, že každý vie, ako to funguje,
tak to si zahráš a vyhráš to. Veľakrát za sebou, hovorím, za sebou 10-krát, 20-krát sme vyhrali za sebou bez problémov. S náhodnými, ale to je tak, že náhodne, lebo náhodní ľudia sú. Bez komunikácie, toto sa mi páči. Fire! Haha, Piráti z Karibiku. 10-kou, ukáž. Jak si to dá natáhnul. Pozrie tu zbraň. Hezky. Ojoj. Probalány. Hop, hop. Basta mega, to mi chceš povedať, že to nevybuchlo. Ja aj s týmto, touto gitarou, s tým kladivom, ečiem. Tam, videl som takú hru, alebo teda zažil som takú hru, že tuto máš 9 ľudí dokopy. Obidva týmy vyfackal, ale všetci ak ropili do neho. A videl si, že mu uberajú život, ale pomaly. A ani sa ich nedotklo. Ja cúvam dozadu, čávo mácha, nejde rýchlejšie ako ja. Uzná mu to. Jednoducho mu uzná to. Primie, či to je niečo iné, lebo ty musíš byť blízko. Ale prikladivuje, to je čávo tak ďaleko, že 2-3 metry od teba. A jemu to normálne chce uznať. Nie, že chce. Mu to uzná. Teraz som ho nevidel, ale nohy. Podkovy som uvidel vtedy. Vlastne, nekonečno kointov, no. Ešte, vieš, čo by mohli zaviesť? Za tie peniaze tamto, za reálne peniaze. To, čo je tam nekonečno, že sa respawnieš nekonečno. Že keď chceš hrať, tak si kúpiš respawn. Keď nemáš kointy, tak jedna hra, jeden život, to je zadarmo. A ostatné kointy budú za peniaze. A no, už len tak, no moje, čakám toto. Aby som si ja... Server, že zvýhodní si za peniaze serverovú konektivitu. Basarok, ale... Ale piča, alebo... Si tu? Jsi tu? Kto je? Kde je? Umrel si, alebo jsi tu? Jsi tu? Bol tam. Ale kde? Kde je piči ten káčer skurvený? Pozri, toto sa mi tak páči, pozri na to. 5-bodový damage som urobil, 5-bodový! Keď ešte horí po smrti. 5-bodový damage a on 230. Pár sem, ako kurva ňáda, tak sa horí. Sta kurva. Videl som aj takých čavesov nablízko snajperkov, ale tí už nenabíjali. Bum, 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 bum. A vieš, ten obhajca týchto sračiek, to je v poriadku, to je dobre, to je, no, to vie hrať, no. Hej, ten keby mal ešte tank, vás sme so štvoritým kanónom v ruke, to je normálne, to je v poriadku, aha. Fast, to je ten kivosat, keď si bajú. Zase, vidíš, miesto toho, aby som ho oživil, teda doplnil mu život. Zachránil mu kejhák. Čo sa stane? Provalený! Poďte, aj zabíja ho, pozrím. Som si myslel, že Modric zumre. Zde na to Flamingo. Ronaldo! A pičávo. Veď asi to. Ja zahasím problémy. Ešte, thank you! Však ty si, skoro som ťa zabil, jaký thank you. Taký, miliónkrát ti ďakujem, ale prečo nie 2 milióny krát, prečo musí miliónkrát? Prečo tu je taký blbý komentár, že 1 milión thanks! Ale prečo nepovedal, ty čo robíš, keci? Hej, hej. Hoď basta, tedy by ty geci žákoš krúbli! Tam máš sečur! Vypadni na to! Kurve, ten fasopo! Pedy mal skočiť na to, ten fasopo. A to otvoraš. Ináč to funguje to, lenže už je to bolo hodené, už to je jedno. Funguje to, že hodíš mu to do tváre. Lenže aj to tak funguje, že ako sa zachce. Vybuchne, lenže aj s tebou to vybuchne, geci. Ja toto neviem pochopiť, keď má on túto melee weapon ako zbraň. Jakže vydrží viac do piče, keď nie krytý ničím? Ja, že to je len tak halabale, ak sorry. Čo do piče sa tu deje, kurva? Ale jak piče, aj.
A tak kunaj mi to, vieme, že to je kurva silné, takže... Proste, jak cez mapu vidíš, kvôli kamere. Jako to vypadá? Hád kurva biedne do piče dneska. Jeci. Ja ten revolver už konečne, basame však, poďme s tým revolverom. Zase. Dal som si to, hra to neuzná. A mimochodom, čo som si všimol, tu je tá chyba z Betty tiež, že keď si manažujem po smrti zbrane, a čavo zomre, mi sa zatvorí inventár. Môžem manažovať ešte raz. Koľkokrát mi to manažovalo. Mega faste, fastopo! Zabijem niekoho, geci. Otvoriš kurváňa, te geci. Taký uninstall toto tak poletí, oddychnem si 2 mesiace od tohto. Možno dotedy už je aj koniec sveta, ty. No. Či máš? Teraz mu, ináč malo to uznať, ale neuznalo. Takže aj toto funguje tak, ako chceš. Takže, lebo ten šťuch by mu mal uznať ako priťahom. Vidíš, mne uznalo úplne a meter odo mňa bol čávo. A polovicu života mu tu zobralo. Tak potom, kde je tu je férovosť, bazmek? Ja nechcem férovosť voči mne, aby len ja som mal férovosť. Ja chcem férovosť úplne pre každého, keci. Lebo len vtedy to je fér. Tak toto je alabala, keď si ako si zachceš. Ale kto má tendenciu od... Hej, mesto kurva nehárbo, keď si! Videl si to? O, to je fasopo! Vôbec mu to nevybuchlo, keď si, aké to vybuchlo? Kde má kurva nejaký damage? Otvoraš, keď si. Ja keby som vstúpil na C4, tak mi to zoberie, keď si ešte trolejbus, bazme zo záhrady. O, keď si, ol... Žiadne patch nevydali na toto, samozrejme. Ale vývojári povedali, že už na budúci rok pripravujú kopec obsahu. To obsah to bude ako platené, alebo... Myslia, aj nejaký update. To je ešte nedefinovaná záležitosť, podľa mňa. Toto revolver stojí za hovno. Pekný je, kurva, ale stojí za hovno. Niekedy sa s ním dá, niekedy nie, jednoducho, no. A všimme na toto. Manažujem si tu, že ktorú zbraň si takto vybrať. Všimme na toto. A oni mi zatvoria management, lebo on umrel. Toto je tu odmety, geci. Vieš, ako ma to ide dožierať? Lebo koľkokrát si neviem ani vybrať, čo chcem do piči. Holo, geci. Otvoriš fasopok, vyhrali sme aj tak. Takže... No a toto ma dožiera na tejto hre. To proste... I am raccoon. No, si raccoon dosť veľký teda. To je nonsense! Ja si fotím ináč výhry. Si sa neskočil som začal, takže tu nemám všetkých 1200. Teda tisíc... Už tam je 1300... Tisíc... Ne. 130 tam je, tak. Takže nejaký denný challenge máme hotový? Neviem, myslím sa, že urobil som celý, ne? Ja? Tuto je ešte jeden challenge. A to musím ukradnúť späť ten loufas od nich. Dobre, toto je celé, sa mi zdá. Tuto idem preč. Myslím, že budem písať tu do kolegovi. Idem do piče odtiaľ to. Tak sa to robí do home. Zatvoríme. Tak. Chcel som to odinštalovať. Neodinštalujem to, lebo chcem vidieť updaty. Sice vlastne ty by som mal vedieť updaty, že sú. Takže toľko o tom. Viac už som aj trofej nedostal, takže to sú asi v iných módoch. Neštudoval som ani jednu trofej, som neštudoval, všetko bolo čisto, čisto náhodne. Turnamenty a ostatné tie módy som ani nehral, lebo ma tie nebavia vôbec. Takže takto som ja na tomto. Môžem sa spýtať, on keď je vo friendliste... Tuto, tu je nejaká... Podskaj zipolka? No tak to je... To si ja nemám prečítať! Ja ti... Toto nie, geci! Ja jedine, čo nenávidím viac ako poľský nábytok, to sú samotní Poliaci, geci. Odkedy by predali tieto, tie kurence, geci. Tie hýza, loufasy. A tu kurami medzi tým, jak som to doniesol domov, utieklo z auta. Ja som povedal, že s tým končím. Kamaráde, dobre sme si zahrali, ale jedno nestrpím. Aby mi niekto klamal do očí. Ideš do piči. Žiadny, ja ti dám Polka do piči. Koniec! Nehrám s Polákmi. To je koniec, ja s Polákmi nie. Jedine, čo nenávidím viac ako poľský nábytok, je samotné Poľsko, keď si Polen. Ja keď vidím, že to je Polen, keď si ma napadne ten bútor, ktorý som si kúpil. Prvý deň, krásny biely. Druhý deň,
sám sa zlomil do večka, lebo nejako sám sa požral. Neviem, či tam boli termity, alebo čo, ale položil si na to vázu, to si videl ako večko. Voh! A hrubá doska. A potom tej hrubé doske, čo som si všimol, to nebolo hrubé masív drevo, nie. To bolo prázdne, preglejka, potiahnutá tým laminátom, alebo čo to je. A vnútri pokrčený nejaký kartón. Hovorím do piče, tak to je koniec! A odtedy nemám rád Polsku. Tak. Takže toľko o tom, jak sa hovorí. Aha. Call of Duty, presne. Už len to bežím hrať. Toto mám len preto tu, lebo som mal nejaké peniaze v Japonsku. Ja, počkaj, chceš ideť srandu? Počúvaj, počkaj. Chceš ideť srandu? Ja ti ukážem srandu. Pozri. Prepneme si profil. Môžem prepnúť, ne? Pozri, chceš ideť srandu? Pozeraj na toto. Pozri na toto. Idem na store. Boli výpredaje, tak som sa potešil. 85%. Hovorí, paráda! A je v akcii! Je v akcii Ellen. Aha. Pozeraj na toto. Pozeraj na toto, počkaj. Je to... Alan. Pozeraj, som sa tak potešil. Je v akcii Ellen Wake. Aha. Pozeraj na to, počkaj, idem dole. Toto mám zakúpený, to je ten upgrade. To je zakúpený, tu je tá hra. Počkaj, ja potom toto. Toto som si chcel kúpiť. Takže, moja kreditná karta, ktorá je tu, je japonská kreditná karta. Je to Visa. A táto kreditná karta je maximálne, lebo to je darčeková kreditná karta. A tu si vieš kúpiť, lebo všetko ostatné, čo by si nechcel kúpiť, a chceš mať japonský účet, tam je problém, že musíš mať trvalý pobyt v Japonsku, alebo nejaký pobyt, ale musíš mať vystavené tie migračné, vieš, tie papiere, čo sú, že tam máš trvalé alebo nejaký pobyt, že si tam bla bla bla. Potom ti banka vie vystaviť kreditnú toto som riešil mesiac, deň nocou, nikde som sa nedostal a našiel som také, že si vieš kúpiť Visa darčekovú kartu japonskú a zober to PlayStation. No a 6600 stálo základný Ellen Wake, čo som si vedel kúpiť, lebo to je CROZ a to musíš kupovať na kreditnú kartu. Takže, hovorím, určite bude zľava a ja mám 5000 jenov. Hovorím, super, je zľava, utekám a pozri sa, aký kopanec som dostal. To nemohli dať 4999 alebo 4800 do piči, aby som si mohol kúpiť túto hru na tej 5000 jenovej karte. Nie, 5280. Ale ja neviem zaplatiť, lebo CROZ-čkové hry fungujú v tom štýle, že keď ideš dole, toto je pekne rozpísané, keby to bolo tých 4800, by bolo fajnové. Není. A CROZ-čkové hry fungujú tak, že toto je tento kupón zľavový, blablabla, dobre. Idem si to napríklad kúpiť, či ma na to. Idem si to kúpiť? Nemôžem si to kúpiť. Sú tu dve karty, lebo jedna je minúta a druhá je ešte plná. No, CROZ, tamto je napísané, že keď sa tu jedná o CROZ-čkové hry, môžeš to kupovať výhradne kreditnou kartou. DLCčko môže zatiaľ kupovať aj kupónom. PayPal, Payline, PayPal, mobil, pridať kartu, alebo redeem kód. Takže, toto je čierne, toto tu nefunguje. No? Tu je redeem kód, to je čierny, toto tu nefunguje. Pridať kartu, áno. Lenže ja môžem mať 5000 novú kartu a tu je 5280. Ja si to nemôžem kúpiť kvôli 280 jenom, ktoré ja mám na účte v kredite PlayStation, ale tu je taký zákon, alebo takto majú nastavené, že CROZ-čkové hry môžeš kúpiť len cez kreditnú kartu. Takže ja musím čakať ešte na ďalšiu zľavu, ktorá má na tých 5000 to pôjde dole. Mňa delí o tie, dajme tomu, keby dali o 300 jenom nižšie, môžem si to kúpiť. Ja si túto hru nemôžem kúpiť, lebo vieš, krabičku, na čo by vydali krabičku? Lebo ja DLCčko mám zakúpené. Toto DLCčko ja mám zakúpené. Vieš, vidíš ten rozdiel? Ja mám zakúpené DLCčko Basot, ale ja tento upgrade mám kúpený, to bolo 2200 jenov. Ale ja potrebujem hru. A hra je zlacnená zo 6600. No to je super. Keď si ale ja potrebujem pod 5000, lebo to neviem zaplatiť. Takže takýto... Takýto úžasný bodľak do rozkroku som dostal teraz. Pozri sa. Zvolte inú platbu. Zvolím inú platbu. Aj tak to nejde. No vidíš. Darmo máš peniaze. Darmo máš peniaze, geci. Darmo máš peniaze.
A toľko tam. Lebo v Japonsku je to tak, no. Vieš, ono to v Japonsku nebolo tak dovtedy. Dovtedy to nebolo tak. Ja som tam mal kreditnú kartu európsku a platil som s ňou hoci čo, cero zéčkové. A potom o pár týždňov na to som išiel ešte raz kúpiť a už tá karta bola ako keby neplatila, lebo mi to zablokovali. A si prišli na to, že vlak to kúpuje s európskou kartou na japonskom store. Čo ja neviem pochopiť, prečo to je problém, lebo mne to strhlo peniaze z účtu a on dostali presne tú istú sumu. Bez zek, ale nevrátili mi to, keď overovali kartu, že zobrali 50 centov alebo koľko z účtu, či je tá karta platná. To mi strhli, to mi nevrátili bez zek. Na to nevedeli toto už poriešiť. Ember, to som mal strašne veľké nervy na to. Takže toľko to. Človek si chce niečo kúpiť, nemôže. Dobre. Takže takto sme dopadli. No. Ja som získal som te finals. Prehodíme ten profil. To je takýto krátky bonusy, ktorý som si nemohol odpustiť. To mám tak. Vieš, to PlayStation to je plná humoru, konzola geci. Plná humoru je hlavne moje hodinky za 800 kreditu. Tých 800. Basky, tak počkaj. 500 stojí $5. Basky, však tie hodinky, dajme tomu, asi $8. Skutočné peniaze. Vesaráš, keci. No ide rozjebať. Ja som zvedavý, či mi to vrátia. Fotky, všetko som poslal naspäť. Všetko. Akože všetko som poslal, mám 1725, či sa mi ozvu, lebo túto to kurva bolo označené, joj, aký som nahnevaný. Keby som aspoň kúpil toto, srad na to. Alebo ešte tú mačku, ale toto, a k čomu toto geci, eskalapsa, no však to je sračka, a k čomu toto geci, neviem. Takže ja som sa veľmi vytočil a akurát vtedy, keď som dosiahol tento cieľ, pozri, tu som to mal. Že mi toto chýba. Akurát, ja hovorím, trošku si ešte spravím tieto, aby som to mal tak, že toto už otvorené, aby som len trošku zahral ako keby. A vtedy sa toto stane, geci, holot. Takže mám aj takýto revolver. Takýto revolver tu je. Toto vypadá ako bajonetín revolver. Dobre to vypadá, že? Celkom. Takýto štuker. Ešte tu jeden revolver, ktorý je celkom dobrý za peniaze, ale až sa mi nepáči, lebo ja by som zobral skoršie... Dám takto. Revolver. Skoršie by som zobral taký drevenejší, tento. Toto vypadá skoršie ako športový revolver, tento sa mi nepáči. Ostatné sú fakt hnusné. Ja si myslím, že najviac, čo tu má hodnotu, je fakt toto. A tá brokovnica. Z celkového. Keby boli viac drevené a také prírodnejšie zbranie túto, tak ostatné majú tiež hodnotu. Tieto blivajzáky, ktoré sú tu, tak to hodnotu teda nemá. Počkaj, ešte tu sú takéto dve. Počkaj. Už zase to nefunguje. Medzi týmto nabíjaním sa nevypýtajú, aké to je tam rozdiel teda. Toto sa mi najviac páči, pozri na to. Toto je také kúkanie, ale toto. Toto urobili dobre. To je veľmi pekné. To je dobré, ne? To je cowboy geci. Tieto zlaté zbranie, alebo také drevené zlaté, sú ináč korektné. Kalašník, čakal by som, že tu bude drevený klasický, no není. Tento je ešte ako tak korektný. Chápeš, že nikto si nevie zapamätať do piče, že som tu nastavil, počuješ? Toto tam dám, to je v poriadku, a toto som tam už dal vtedy, a ono si to nepamätá. To je chromé, alebo čo je tomu? Pozri, zase tam je niečo iné. Zase tam je iný obrázok. Aha. Ja hovorím, že tam chcem mať toto. Tak, už je to tam. Ježe, to trvalo ako štartové geci, latrine. Granát má tiež tento design, ten sa mi tiež ináč páči. Tento design, mohli dať zadarmo, že? Celkom pekný design, možno aj tento ja zoberiem ešte. Postovky, aj na kalašník. Celkom dobre to tam vypadá. Aj že to mne celkom dobre. No tak toto je asi najlepšie, že? No tak toto je fuj, toto je zadarmo. Ja chcem, keď si takéto UFO porno. Mína. Takže to je celá kolekcia. Aha. Možno zoberiem toto. Keď už míňujem tam tie peniaze, ešte stále zostane na Battle Pass. Keď mi vrátia tú 800, tak si na to zoberiem tieto. Polepí, toto sa mi hnusí. Aj na toto máš špeciálne, všimaj na to. Tak to si to vieš pozrieť.
Je to bezdrotový defibrilátor. Kde jdu baterie, to nikdo neví, keci. To je otázka. Samozřejmě, chybí to mám 106. Co se týká pečou. Pečou, tak... Peče máš tuto. 1-4, konec, jak se hovorí. Balance and quality to life improvement. Aha. Aha, jasno, piťu. Balance, fixet. To je GAN C4, však to jsou ty staré peče. Redukcie. Dobre. Já jsem ještě neprišel na to, co jsem už hovoril. Tu mám, já jsem bronzovák. Takže nevím, jako to tu je. Toto, podle čoho to ide hore. Čo sa tu musí udiať. Viem, že tu je nejaký lateboarding. Či toto je ono, že stačí mi nabustovať len prachy, že ja mám tých 4 miliónov, že to není, nemá nič spoločné asi s turnamentom, to neviem, lebo napríklad na pravej strane tam majú, ale ja si myslím, že to bude asi turnament, že to sú, turnamenty sú asi rankovacie, teda aspoň si to myslím. Neviem, tam má nejaké, ako to mám sledovať teda, ako to mám brať, počkaj, pôjdem nižšie. Ano. Že pokiaľ je najnižšie. To je, takže hypoteticky tu už nevidím nižšie, to by si vlastne potreboval asi mať teoreticky toľko miliónov. A to je blbosť, lebo oni majú už potom aký rank. Ukáž, oni majú už. A to je dobrá otázka. Tu, oni majú ktorý už posledný. A neviem potom, jak toto mám definovať. Mne stačí nabustovať toto. Ani to neviem, čo je toto 200 FP. Ako čo FP? To je to? Peniaze, to nie sú peniaze. FP, to sú peniaze. A to nie je multipatch. Jak mám toto, ja neviem, jak mám toto sledovať. Ja mám 4 milióny 231 tisíc. Najnižšie tu je tých 13 miliónov, že? No nie, ale toto napríklad tiež nechápem. Tam čavo má 10 miliónov a je na tom lepšie. To hovorím, podľa čoho toto ide. Či to sú tieto turnaje, tuto dám play. Toto, či je to ono, tieto turnaje, čo sú. Absolutne neviem. Podľa čoho to ide. Takže to okolo tom. Dobre, takže ja som získal Battle Pass. Teda urobil som celý Battle Pass. Tak ako bol. Tak som ho chcel získať, tak som ho aj získal. Tu nevestu som chcel a teraz som získal aj túto. Černú laboť. Také to hoťu. A mám nejakého vtáka na tam. Mám nejakého vtáka hen tam hore. No, toľko tam. Fuj. Je, tam ešte denný challenge a za to by som dostal 2500. Stačí raz ukradnúť tú krabicu. Aha. Nohavice, počkaj, ešte tu sa pozrieme, že... Tu je ešte oblečenie. Tu neviem, ako či sa potom časom pridávajú nejaké bonusy. A skôr, že sa to len asi otvára. Tu sú zaprachy. Predpokladám, tieto veľké tam nie sú. To sú fakt zaprachy, alebo ako to je? Pičva si. A napríklad 1600. Čo je na tomto 1600, na tomto čiernom tetovaní, keď 250 vypadá 100-krát lepšie ako Yakuza. Ember. Toto sa mi napríklad tiež ešte páči. Pozri na toto. Takáto srajda. Dá sa tu zoomovať, bo sa. Takáto srajda stojí 1600, ale takéto, čo sa sem hodí, tak áno. Daj mi naspäť 800, ja si pokúpujem ešte túto. Toto. Ešte nejaké veci akurát za tú 800. Tak si chcem nechať peniaze, aby na budúci Battle Pass už tam boli tie prachy. Takže pár vecí si tu ešte také schopné kúpim. Toto sa mi takto páči, keď tu je. S takto revolverom. Škoda, že tam nie je ten môj revolver. Ten zlatý. No tak skateboard už len idem si kúpiť. Videl som niekto, čo má toto tu. Toto tu. Takže, ja, že to je celý set 1600. Áno. Rúža náramok. Tuto ešte ona má animáciu, čo bolo de facto k nej dané.
Toto je táto ohňová. Áno. Je Pyroman. Oj, gasi, toto viem aj ja robiť so zapalovačom a ešte s plynmi, keby si chcel vidieť. Ale neodporúčam. Dobre. Toto bolo všetko, jo? Takže zatvárame a končíme.